To je vlastne dneska, čiže máme aktuálne výsledky. Naša kamarátka Jelena Dementievová, Tiež ináč kamarátka Dominiky, lebo ona sa pozná s tou Tatianou Lichovcevou. Dominika sa aj tak chcela volať. Ja by som sa tiež chcela volať Dominika Dementievová. Ale my sme ju presvedčili, že nie, Dominika zase. Áno. Tak táto Jelena vyhrala so Strandou Marničovou z Chorvátska 7-6-6-2. A Mary Pearsová, známa spevačka a herečka, porazila ďalšiu z tých vysokých zvierat, ďalšiu Jelenu, Kostaničovú, 6-1 a 6-0. Áno, Cecílka Karantančová z Bulharska vyhrala Šišinovú Asagojevou z Japonska 7-5-6-2. Emilia Lojtová a Ami Frazerová. Frejžrová, Frejžer, čo bol presne, tak to je jeho dcera. 6 Emi. 6-4 a 6-4 vyhrala Milka. Áno, krabička. Akikiko Morgamiová z Japonska vyťazila s Karolkou Špermovou z Chorvátska 7-5-6-3. No a posledná je práve spomínaná Venus Williamsová. Venuša Williamsová. Čo aj sestra Serena Williamsová. Vyhráva nad Fabiolou Sulugavovou 6-3, 6 a 6-3. Teraz ľudia si myslia, že si vymyslíme si. A fakt nie, Fabiola Sulugavová je z Kol, čo predpokladáme, že to je z Kolumbie. Keby toto počula pani Jarka Hargašová, najväčší športový odborník na svete, tak nás zabije. Lebo ináč, toto, čo sme my predviedli, to je ako nie ani... akože to ani nie je ako výsledok, lebo Shinoba Asagoegawava. Šišinová Asagoegawava. No a tá... To je prekvapujúci výsledok, lebo Cecílka Karantenčevová z Bulharska, tak tá opäť nebola ani nasadená nič, to bola kvalifikantná. A Šišinovú Asagoegawava... Tá bola nasadená, to sme aj zalievali vodou. A tá bola tak nasadená, že... Naša palmička. A to je možno premostiť.